Takže ďakujem pekne za slovo. Moje meno je Peter Žigmund. Vítam vás teda na ďalšej prednáške z tohto workshopu, ktorá sa volá teda Kontrola kvality BIM modelov s využitím teda Bexel manažéru. Robím ako BIM špecialista vo firme 3A3. Špecializujem sa hlavne teda na využitie programov ako je Bexel manažér a Revit. Takisto vlastne vytváraním nejakých tých BIM management procesov, vlastne prípravou takisto modelov architektúry a TZB, nejaké jemné dynamo programovanie a potom vlastne vzdelávanie v týchto softvéroch a komunikovanie týchto procesov. Niečo krátko o firme 3A3, takže sme konzultačná firma, ktorá vstupuje alebo teda podporuje klientov naprieč celým stavebným spektrom. Podporujeme ich konzultáciami tým, že vlastne vstúpime do projektu a ako keby optimalizujeme tie procesy, ktoré oni používajú. Teda venujeme sa BIM projekcii, BIM manažmentu, vlastne všetkými fázami toho projektu, vlastne od nejakej štúdie až po realizáciu, alebo teda po FM. A potom vlastne tieto implementácie, nejaké workshopy alebo rôzne workflowy komunikujeme a nejako školíme takisto ako tie ďalšie programy. Čo sa týka tejto validácie modelu z tej stránky BIM, tak máme nejaké fázy, ktorými prechádzame za každým, keď validujeme tento model. Prvá je teda kontrola dodaných súborov, kde kontrolujeme teda názvoslovie, formát a nejaké odsadenia alebo teda súradnice, ktoré sú zadané v tom modeli. Potom ideme na delenie modelu. Toto delenie modelu môže byť teda na podlažia alebo ľubovoľné iné delenie, ako sú napríklad nejaké stavebné objekty alebo stavebné časti, bloky a podobne. Následne prechádzame na grafickú konzistentnosť, to znamená, či je dodržaný lot alebo nejaká teda dohodnutá grafická úroveň. Potom sa pozrieme na informačnú konzistentnosť, teda či máme zadefinovanú správne klasifikáciu, IFC sety a podobne. Vlastne keď toto všetko prejdeme, tak ideme na zoskupovanie a triedenie, vytvárame nejaké skupiny prvkov, nejaké selection sety a clash joby, následne prevedieme kontrolu, zistíme duplikáty, kolízie a potom komunikujeme tie výsledky. Dobre, takže čo sa týka toho prvého bodu nejako podrobnejšie, takže na začiatku teda kontrolujeme formát. Pre prácu v Bexel manažéri je najvýhodnejší IFC formát, takisto potom BX3 formát, teda nejaký ten natívny Bexelovský formát, ktorý sa dá vyexportovať z tých softverov, ako je napríklad Revit pomocou free pluginov. Ak sa jedná o nejaké ďalšie formáty ako je Tekla a podobne, tak to musíme zase riešiť cez IFC alebo nejaké medziprogramy, že nahráme to do Revitu a potom cez ten plugin si to vlastne naspäť vyexportujeme. Čo sa týka názvoslovia, tak to si môžeme vlastne skontrolovať už priamo na nejakom CDčku alebo keď dostávame tie súbory, avšak pre nás sa ukázalo lepšie, že priamo v Bexeli si to vieme nejako pozrieť, pretože okrem toho, že vidíme to názvoslovie, či je správne zadefinované, tak si vieme pozrieť aj nejaké ďalšie informácie o tých modeloch, či sú proste, či majú proste dostatočné počty elementov, či teda není ten export nejako zle spravený. Takisto, že aký je ten autorský program, z ktorej verzie to bol a hlavne si tam vieme pozrieť rovno už aj nejaké súradnice. Napríklad v tomto modeli showroomu, čo sú oceľové konštrukcie, tak bol napríklad problém, že nemal zadefinovanú žiadnu Z-ovú súradnicu, pretože to bolo vyexportované z Tekly. No a vlastne toto sa snažíme nejako potom komunikovať, buď to pošleme naspäť tomu zadávateľovi alebo tomu, kto nám poslal tie modely, alebo teda pokiaľ sme to robili my, ten export z nejakého Revitu, alebo teda môžeme zasahovať ďalej do tých procesov, tak to vlastne upravíme priamo v Bexeli, keďže má tam aj funkciu na nastavenie tých súradníc. Ale teda snažíme sa tomu nejako vyvarovať. Potom druhá časť je teda kontrola delenia modelu. Prvá časť je teda na podlažia, na stavebnú časť. Táto stavebná časť je vlastne rozdelenie ľubovoľné podľa nejakého parametru, ktorý teda je v tom modeli zadefinovaný. Nemusí to byť teda iba stavebná časť, môže to byť stavebný objekt, blok alebo vlastne nejaký ľubovoľný parameter, podľa ktorého si vieme tú budovu odfiltrovať a potom následne to vizuálne vlastne komunikujeme alebo teda prezeráme. Ide to vždycky vlastne o nejaký parameter, podľa ktorého si vyfiltrujeme tie prvky, takže tam zase už začína aj tá kontrola tých parametrov, že či je to teda správne vyplnené.
No a potom vlastne z tých parametrov si vytvoríme nejaký selection set alebo nejakú skupinu prvkov a tie si vieme teda skrývať a odkrývať. No a potom Bexel Manažer nám vlastne poskytuje automatické rozdelenie na podlažia, ktoré preberá vlastne z toho natívneho modelu, alebo teda z toho autorského modelu. No a vieme si pomocou jednotlivých filtrácií potom skontrolovať vizuálne, že či je to správne. Napríklad na tomto modeli bolo to veľmi zle zadefinované, pretože na 1NP sme mali vlastne prvky aj zo strechy alebo z ďalších podlaží. Čo sa týka kontroly grafickej konzistentnosti, tak tam sa snažíme vlastne pozerať na ten level of detailing, či teda tie prvky sú dostatočne detailne vymodelované, avšak väčšinou sa nám stáva práve taká opačný prípad, že tie prvky sú akoby až veľmi vymodelované, čo môže sa zdať ako nie úplne problém, ale keďže potom v tých ďalších procesoch, v tých ďalších softveroch na BIM management je ten model veľmi veľký, tak ho môže spomalovať, takže snažíme sa to potom tiež nejako komunikovať, že pokiaľ ich tam není nejako extrémne veľa, tak to necháme tak, ale ak by ich bolo veľa, tak to treba zase premodelovať, pretože tie modely sú potom celkom nepoužiteľné a snažíme sa vždycky teda dodržiavať alebo kontrolovať ten dohodnutý lot. Kontrola nejakej informačnej konzistentnosti, takže počas toho procesu validácie toho modelu stále pracujeme s tými parametrami, takže nie je to úplne, že iba v tomto bode sa zaoberáme touto témou, ale v tejto si už vlastne kontrolujeme nejaké tie dohodnuté parametre z klasifikácie, ako napríklad nejaký Talo kód, alebo BIM 7AA, alebo nejaký CCS, CCI a podobne. Po prípade, že či tam máme nejaké zadefinované IFC sety. No a môžeme to urobiť priamo v nejakom tom properties okienku, ktoré nám poskytuje Bexel Manažer, kde vlastne pri nejakých chybných parametroch tých označených prvkov nám rovno vybehne nejaký taký trojuholník s výkričníkom, takže vieme, že vlastne buď tá hodnota není vyplnená pre všetky parametre, alebo sú tam nejaké parametre rozdielne, že majú nejaké rozdielne formáty, by sa dalo povedať. No a keď to potrebujeme nejako tak podrobnejšie zanalyzovať, tak si vieme spraviť export tých daných parametrov. Napríklad, keď máme IFC set, tak si povyberáme vlastne iba tie skupinky, ktoré patria do toho, alebo teda tie parametre, ktoré patria do tej skupiny IFC setov. No a potom si to vyexportujeme teda do Excelu, kde môžeme normálne pracovať ako s bežným Excelom. A vlastne poupravujeme si tam tie informácie a keď s nimi skončíme, tak sa to uloží a vlastne pomocou importérov, či už do Bexelu alebo potom aj do toho autorského programu, ako je napríklad Revit, vieme tie informácie do tých prvkov rovno zapísať, takže nemusíme to robiť nejako manuálne. No a vlastne keď máme všetky tieto informácie alebo tieto parametre správne vyplnené, tak prechádzame na tvorbu nejakých skupiniek, teda selection setov. My sme si rozdelili, alebo teda rozdeľujeme si pri tých projektoch väčšinou profesie a potom tie profesie ešte na také podkategórie, aby sme vlastne vedeli nejako rozkúskovať alebo tak predfiltrovať, by sa dalo povedať, tie výsledky. Takže napríklad pre nosné konštrukcie si vieme zadefinovať, že NK1 bude napríklad steny, teda nosné steny, NK2 bude napríklad nejaké floors alebo teda slabs a potom nejaké ZTI1 budú pipe a pipe fittings. Toto si všetko nahráme ako selection sety do Bexelu pomocou nejakých parametrov alebo pravidiel, preto je vlastne dôležité mať tam vyplnenú tú klasifikáciu, aby sme potom vedeli nejako podmienkovo spraviť tie selection sety, aby sa nám potom pri nejakej aktualizácii toho projektu nevytvárala nejaká dvojitá robota, aby sme to nemuseli vlastne dvakrát nahrávať, alebo teda dvakrát vytvárať. No a potom z tých selection setov si vlastne spravíme také kombinácie všetkých tých profesí podľa toho, ako vlastne to vyžaduje ten projekt. No a to sa nám nahrá do Bexelu. No a potom vlastne prechádzame už priamo na to prevedenie kontroly. Dostávame takéto nejaké výsledky, ktoré sú už akoby predfiltrované, dalo by sa povedať, že vlastne už máme iba tie kolízie medzi určitými kategóriami, ktoré sme si zadefinovali. No a potom si vieme ďalej upraviť nejako tieto kleše s tým, že si to vieme nejako ďalej vyfiltrovať, odfiltrovať možno tie, ktoré boli v projekte dohodnuté ako priateľné kolízie, alebo takisto Bexel nie je úplne 100% program, že niektoré tie kolízie môžu byť aj nesprávne vyhodnotené, napríklad aj z dôvodu tej
rozdielnej grafickej detailnosti alebo možno nedostatočnej. Takže si vieme ešte potom zadefinovať, či je to vôbec clash, alebo či to je nejaký low, medium, hard clash a podobne. No a to isté spravím pre duplikáty, avšak duplikáty môžeme kľudne, vlastne my robievam ako model versus model, pretože tam je to jasné, že vlastne tie prvky sú cez seba. Takisto vieme vyexportovať alebo vieme spraviť screenshot z takéhoto metrixu, ktorý sa potom používa na nejakú komunikáciu výsledku tomu zadávateľovi. No a takéto screenshoty sa tam dajú samozrejme narobiť. A koniec je teda nejaká komunikácia výsledkov. Máme viacej možností. Vieme to teda vykomunikovať do Excelovskej tabulky, ktorá sa dá veľmi jednoducho filtrovať. Excel vám vytvorí takú možnosť filtrovania vlastne každého toho stĺpca automaticky. Vieme to filtrovať podľa závažnosti, podľa modelu, podľa kategórie alebo podľa nejakých tých ďalších informácií, ktoré sa v tých clashoch nachádzajú. Takisto vieme vyexportovať nejaké PDF súbory, ktoré majú vlastne tie isté informácie. No a potom pre projektantov, čo je väčšinou najzaujímavejšie, teda ten BCF manažer ako nejaký teda BCF súbor, ktorý je nahrateľný potom zase do Revitu a môže sa s ním pracovať priamo cez filtráciu v Revite. Potom pre taký, by sa dalo povedať, možno nejaký management by bolo zaujímavé nejaké Power BI dashboardy, alebo teda tabulky, kde si viete odfiltrovať, že medzi ktorými kategóriami sú tie kolízie najčastejšie a možno také nejaké pokročilejšie analýzy. Takže toto by sa tiež dalo vlastne komunikovať. No a príklad nakoniec, ktorý my teraz používame, je vlastne takýto PDF report, kde spojíme vlastne všetky tieto body, nejako to spíšeme, dáme tam screenshoty a vlastne na každý ten bod spravíme nejaké vyhodnotenie toho výsledku. A vlastne toto je taká forma, ktorou to my teraz komunikujeme, avšak samozrejme potom vieme zaslať aj tie ďalšie súbory, ktoré sú exportovateľné k tomu. A ďakujem za pozornosť.